Pane Oremusi, vy jste stihl před rozhovorem zavítat už do kabiny. Měl jste pro hráče jenom slova chvály? Viete čo, v tejto situácii, ak sa nachádzame, veľmi dôležité víťazstvo v prvom rade. Tí chlapci si naozaj po setine uvedomili danú situáciu a dnes ten prístup len tých hráčov, ktorí boli na lede, ale aj tých, ktorí boli mimo ľadu, fandili, čiže to víťazstvo je plne zaslúžené, naozaj to odhodlanie po víťazstve tam bolo, lebo hovorím, v tejto fáze sezóny už tí body nám chýbajú a treba ich do tabulky, ale hovorím, chalani plnili veci, boli zodpovední, ale to je málo v dnešnom zápase, my musíme byť zajtra ešte lepšie, ako sme boli dnes. Odlepili jste se od spodku tabulky, mohla by to být první vlaštovka, i ten výkon, který jste dnes předvedli. Viete čo, tí výkony, ja som tu 7 či 8 zápasov, tam 4 zápasov boli naozaj dobré, boli kvalitné, tí chalani plnili veci, čo som chcel, neprišli tí víťazstva, prišli len 3 zo 7 alebo z 8, čiže to ma teší, mohlo byť viacej, ale hovorím, zajtra ten náš výkon musí byť ešte lepší, ako bol dnes. Byl jste spokojený se všemi 3 třetinami, anebo třeba ta první si zasloužila trošku kritiku, protože o tom mluvil i Bedřich Keller na rozhovoru? Viete, ťažko sa hrá tým chalanom, ja ich musím len podporiť v tejto danej situácii, nejakým spôsobom niečo vytvoriť, ale tú prvú tretinu vydržali, mali tam dobré momenty, ale potom ten zápas druhé, tretej tretine ovládli. Jak byste vlastně okomentoval Bedřicha Kellera, který ve 40 letech patří k tomu nejlepšímu, co Zlín teď má? Tak to vám poviem, že Beďo je s nami každý deň. Je to tréner, samozrejme po debate s ním súhlasil s touto rolou, lebo Beďo nelen na lade, ale aj v kabine je veľká osobnosť. A v tejto fázi sezóny nikto druhý není lepší v tej kabine, jak on. Dnes to potvrdil na lede, ale aj v kabine, čiže ja ho už nikde nepustím. Pro vás osobně, jak dlouho se budete radovat z dnešního vítězství a kdy přepnete už do toho módu přípravy na další utkání? Tak hovorím, hrá sa zajtra. Každé víťazstvo alebo každá radosť trvá do polnoci a potom nejakým spôsobom sa treba pripraviť, ale tento zápas veci bodové, 3 body vyriešilo, že sme sa niekde posunuli, ale nerieši nám to, čo chceme dosiahnuť, aby tých bodov bolo ešte viacej.